Dámy a páni, vítajte na kanále MR3X Collect a v dnešnom crazy videu si otvoríme, rozbalíme a prevážime len tak pre informáciu tento krásny, nádherný Black Bolt balíček. Na pohľad možno vyzerá normálne, no keď sa pozriete zo strany, tak je pekne hrubý a je to vlastne prvý takýto balík, čo začalo vôbec Pokémon Company robiť. Tento balík má stal 35 € v brlohu. Nebudem zdržovať a poďme si túto nádheru rozbaliť. Ale poďme si ho prevážiť. Prevážim ho s váhou, ktorá meria na 100 gramu. A poďme si to odvážiť, len tak pre informáciu, lebo bohužiaľ tu nemáme žiadny iný balík na porovnanie. Ale môžeme vidieť, že tento balík váži 114,2 gramu. Takže, jo, dúfam, že tam bude dačo dobre. V tomto balíku máme šancu získať aj SAR-ko, no malo by tam byť garantované ER-ko, ale pri úplne tom najhoršom by sme tam mali mať aspoň istý full art. No nebudem zdržovať a poďme si túto krasavicu rozbaliť. Ako už som hovoril, tento balík obsahuje 35 kariet, stojí 35 €, takže je to možno, tak to vychádza nejak tak, cca, že každá karta stojí 1 €. Tento balík je zase, ako väčšina japonských, hrozne silno zapečená a ťažko sa otvára. Takže poďme si to rozbaliť. Nebudem bohužiaľ vám rozprávať mená, ale rád by som vám ich rozprával, len bohužiaľ neviem každého Pokémona naspamäť a práve v týchto japonských balíčkoch bývajú všetky tie karty logicky po japonsky, takže bohužiaľ vám ich nejako nebudem môcť prekladať, alebo proste povedať, ako sa volajú. Aha, Golurk, tak to viem, to je jediná karta, ktorú viem, že tu je. OK. Taká myš, to vyzerá jak Pikachu. Huba. OK. Rád by som OK, tak toto je veľmi dobrá karta, bohužiaľ neviem, ako sa volá, tu máte meno, mali sme ho už v minulém videu, no je hrozne ťažké si ju zapamätať, tú kartu, myslím, že som vám aj v minulom videu ukázala, ako sa volá, takže ešte raz tu máte meno, musí sa už tú kartu naučiť rozprávať, lebo v tomto Black Bolt je veľmi častá, rovno si ju hodím do slívu, takže chvíľku počkáme, idem si po slíva a krásne si ju zaslivujem, je to krásne ER-ko, som veľmi spokojný, lebo toto ER-ko vyzerá dosť fajne. Musím povedať, takéto ER-ko úplne nádherné. Wow, dobre. Púšťame sa ďalej. Takže máme tu takúto rybu s pokéballmi, ako vidím. Takže pokéballová ryba. Veľmi zaujímavá. Ako môžeme rozoznať medzi Pokéball a Master Ball, tak vlastne Pokéball vyzerá nejak takto a Master Ball má práve na tom Pokéballi také M-ko. Tu môžete vidieť, ako vyzerá práve Master Ball karta v takejto verzii. No, poďme ďalej. Máme tu takúto myš, ako keby. Tu máte tiež, ako sa volá, neviem, ako sa volá, bohužiaľ. Taktiež nemá bohužiaľ Master Ball, lebo Master Bally sú väčšinou o dosť, ale že o dosť drahšie. Takže Pokéballová. Taký divný úhor, taktiež asi Pokéballový, áno, je Pokéballový. Energia, ktorá nám padla aj v minulom videu, určite si ho chodite pozrieť, bolo to extrémne dobré video, extrémne crazy video, veľmi dobre zostrihané, zatiaľ sa mi najlepšie poviedlo zostrihať, teda musím povedať, veľmi veľká pecka je to video, asi zatiaľ najlepšie video, ktoré som vôbec točila. Možno toto video ho práve prekoná, ak budem mať chuť to strihať. Môžete vidieť takéto Pokébally. Ďalší Chandelure, alebo nejak tak sa volá táto kartička, v takejto krásnej holoverzii. Veľmi sa mi páči táto holoverzia, vyzerá to ako také tie vintage karty, tu môžete vidieť, aké ja si myslím, také z rokov 2000 až 2006, 7, 9. No, potom tu mám ďalšiu kartičku, tiež s takýmto, ako som už povedal, foilom. Ďalšiu kartu. OK, môj obľúbený Pokémon, veľmi obľúbený a som asi aj na jeho strane, to je práve Black Bolt Zekrom, krásna a nádherná kartička, musím povedať, úplne bombová, je to klasická X-ka a wow, rovno za tým máme full art trénera, vyťahujem tie slívy, vyťahujem ich, tieto karty si musíme zaslívovať, je to úplná bomba, takže krásne v slíve tento krásny Black Bolt Zekrom a taktiež ďalší krásny trenér.
Volá sa N, takže veľmi zaujímavá karta. Práve tu mám počítač, takže aspoň viem, ako sa tie karty nejak volajú. Mám tu osobný celý prehľad celej vlastne tejto Black Bolt sérii. Tak pustíme sa ďalej, máme tu takúto krásnu trenérku, musím povedať, fakt, že dosť dobrá, tu by som si asi dala aj do toho Baifu trenérskeho vlastne albumu, tu máte video vlastne, kde si to môžete celé pozrieť, mám tam vlastne natočených všetkých mojich trénerov, mám tam fakt crazy trénerov aj zo starších rokov, takže nejaké tie vintage trénerov. Super, musím povedať, veľmi sa mi páči táto trenérka, asi si ju aj fakt dám do toho Baifu albumu. Púďme sa ďalej. Máme tu takýto balón, to vám neviem, čo mám k tomu povedať. Taktiež tu máme takúto nádhernú energiu. Nejaký divný vták. Ďalší vták. Neviem, čo máme so vtákmi dneska. Taktiež tu máme zase pána Rikyopala. Môžete vidieť. To je super Pokémon, fakt. Ďalšia ryba. OK. Zase morský úhor. A posledná kartička v tomto peku je tento divný snežná guľa, neviem, jak skloňovať už z tohto. No, takže v dnešnom videu nám padli všetky tieto 3 nádherné karty v tomto peku. Asi nebudú mať bohužiaľ takú hodnotu, akú sme očakávali. Čakal som, že to bude fakt nejaké SAR-ko, no nebadí. Stále tieto karty sa počítajú do nášho rozpočtu. Takže tu môžete vidieť, koľko som prerobil. Podľa mňa, nič zlom som asi prerobil, ale fakt neviem, koľko stojí to napríklad toto AR-ko, alebo tento Zekrom, alebo tento nádherný full art. Musím povedať, dnešný opening sa celkom poviedol, povedala by som, doslušný opening. Teším sa na ďalšie video, lebo v jednom z ďalších videí sa presunieme k Legu a budem otvárať taký set z nových Ninjago Legends. A máte na výber buď medzi drakom, alebo robotom. Tak dajte tip do komentárov, že podľa vás, čo som si kúpil. Poviem vám ešte takú vec, že určite si kúpim asi obidvoch, ale prvé video z Lego rozbaľovania a stavania práve bude, neviem čo, ale bude to jedno z toho. Takže, na konci videa, doprosím, dávajte ten like a subscribe, veľmi mi to pomôže a taktiež nezabudnite za 1000 subscriberov, začnem robiť súťaž